Ahoj Marek. Ahoj. Ďakujem ti veľmi pekne, že som mohol prísť sem do tvojho kráľovstva. Prečo káva? Káva preto, lebo ju milujeme u nás doma, v rodine, vlastne spolu s manželkou Dankou, s ktorou sme založili Ebeniku pred 15 rokmi. Káva preto, lebo je to vlastne nápoj, ktorý sa nám spája aj s detstvom. Naše rodiny vždy vlastne pri káve si plánovali nejaké ďalšie kroky alebo sa stretávali pri káve a máme to také spojené, také emočné, hej? Že nie je to len ako pracovne, ale aj tak pocitovo a vnútorne. Nie je káva ako káva, ale tuto máš aj pražiareň, ktorú som dnes zažil a videl som presne to práženie kávy. A prečo praženie kávy? No my sme na začiatku, pravdu povediac, uvažovali o takých dvoch cestách. Prvá bola, že budeme dovážať nejakú značku zahraničnú sem na Slovensko, alebo že skúsime si vyrábať vlastnú značku kávy a vlastnú kávu. Tak vyhrala tá ťažšia cesta a sme za to veľmi vďační, lebo vieš, keď ideš po ťažšej ceste, tak väčšinou ťa to tak zocelí viacej a možno aj ďalej zájdeš.